prosím ťa, rýchlo, rýchlo, rýchlo. Noďte mi, kapitán, a čo to tak súri? Ale čo ma súri? Žena doma je nachystaná, rozumieš ma? No a tá tvoja mama Juana vôbec nezaberá. Ale čo si myslel, hombre, že bude trvať večnosť? Čak si ju dal na obed. Ja viem, práve preto rýchle nalievaj, tu máš 50-ku a neváhaj. Rozumieš, ešte mojej žene hovorím, prosím ťa pekne, normálne máme pohotovosť, ja sa ale rýchlo vrátim a ty čakaj, čakaj. To nevieš ti nič dobré. Prečo? Tak lebo ani mama Juana netrvá večnosť. A ako hovorí staré belizejské príslovie, že do džungle sa more nevyleje. Prosím? No, že ani ten príliv hore kopcom tie ryby nevyniesie. A to čo má znamenať? No, že mama Juana sa minula. Ja? No tak to som potom. To som potom peknej veľkej. Fúha. No tak ale... Ja sa môžem pokúsiť ju namiešať, len neviem, či bude mať nejaký účinok. To vážne? Hm? No tak ja to risknem. No. Kapitán, aj keď risk, nie je vždy zisk. Škorica s rumom, nie je mama Juana. Ale 50 eur. Nie to bude. Je 50 eur.